Čo tak zemiakovo-tvarohové knedličky? Premiesím si najskôr toto. Asi takto. Teraz z tejto masy budeme formovať malé guličky. Dala som si aj do veľkého hrnca variť vodu. Menšie knedličky budú teraz síce trošku pracnejšie, ale oveľa praktickejšie pri jedení. Takto pripravené guľky si hodím potom do vriacej jemne osolenej vody. Nebudem ich dávať do hrnca všetky naraz, aby tam mali dosť miesta. Pri varení si pripravím posýpku s pustením masla, do ktorého prisypem strúhanku a budem miešať. Pridám lyžicu cukru a používam hnedý, pol lyžičky škorice. Toto za aktívneho miešania popražím na strednom plamení asi 3-4 minútky. Keď sa guľky trošku obvaria, po takých 2 minútkach ich zľahka premiešam, aby sa nepolepili. Tie, čo išli prvé dnu, už vyplávali na povrch. Trvalo to zhruba 8 minút, takže tie si deravou naberačkou vyberiem. Na porciu pridám posýpku, trochu práškového cukru, prelejem ju maslom a tadá!